mám taký, taký obchodný duch asi. Bola som kedysi na mis, fotila som aj pre ten Playboy, ale to som bola ešte mladá. Vyskúšala som aj tento modeling, no ale to nebolo nič pre mňa. To tieto smotánky a toto, nebolo to nič pre mňa, no ale zažili sme. Vždy bolo môjim snom si zarábať sama na seba. Vždy, nikdy som... Vyskúšala som ja niekde aj praxovať ešte za éry školy, ale to hneď som vedela, že toto nie je tá cesta, ktorou by som sa aj chcela ubrať.